Čaute, dneska tu mám túto betinku takýto tehlovej farby. Ešte vám o nej obal. Ak by niekto chcel, tak je to Color 372. Takže takto betinka, proste takáto tehlová. A chcela by som s nej uháčkovať takú veľkú chobotnicu, takže uvidím, či sa mi to podarí. Takže uvidím sa k tomu a môžeme ísť na to. Takto začala som magickým krúžkom, do ktorého som dala 8 očiek. Budem to ešte prepočítať. Tak, no teraz idem zatiahnuť, takto. Ups. Takto magický krúh je hotový a už idem na guličku. Takto vyzerá výsledok chobotničky, ktorý je za mňa veľmi pekný. Je takáto veľká chobotnička, ale to by som nebola ja, keby som ju nejako nedorobila krajšie, alebo niečo také. Takže som jej dorobila takýto keby bábätko. Zo spodku sa dá vybrať takáto menšia chobotnička. Takže takto dve, špeciálnu dierku tam a potom tam mám dať naspäť chobotničku. Takže je to podľa mňa naozaj veľmi pekné. No a určite sa utekaj pozrieť na. Tak, pa!